Velký festival legendy 2015 Nitrianske Rubno, ale žiaľ, v šatne sú tu nie je. Žiadny striptease nebude. Škoda. Prišli chlapci z tuplatanky, už sú tu. Potrebujú sa tak, ako to správne cítite v kostiach a v iných častiach tela. Potrebujú sa nazvučiť. To neznamenalo, že mi treba na toaletu vôbec, iba som sa tak snažila sa rozhýbať. Aj vy sa môžete rozhýbať. Ak vám je zima, nech sa páči, vybehnite teraz veľmi rýchlo našim stánkom, niečo dobré zjedzte, opäť si vypíte, opäť toaleta a tak ďalej, aby ste potom boli ready. A tu na mieste hneď po nazvučení sa hudobnej skupiny Tuplatanka. To bolo asi to najdôležitejšie, čo som vám mala povedať. Teším sa na vás. Hneď po tom nazvučení ohlásim si Tuplatanku. Ty teraz si už niečo odohrala so mnou. Máme rád. Musíme vždy prebrnknúť nástroje, keď začíname hrať. Počkaj. Vita, dobra. Skúsim, či to hrá stadial to spoza pódia, Ďuri. Chytilo to, dobre, chytilo. Pôjde to. Nitrianske Rudno, raz, jeden, dva, raz. Áno, vrte aj gitaru. Je to tam! Raz, dva, tri, čtyři! Dávno poznám cestu zo svetých uličiek, vidím, že ona má z toho strach, ale dnes už vie, že musím ísť vása. Ďakujeme všetkým veľmi pekne. Bolo nám veľkým potešením stáť tu dnes na tomto pódiu. My sme Tuplatanka a vy ste fantastickí. Ďakujeme, priatelia.
Zdravím fanúšikov, ahojte, ahojte. A čo by tam za plotom? Však tu je koncert, čo by za plotom? My sme za plotky neprehodné. My sme museli byť tu. Idem ja do tepla, poď aj ty. Dneska mám to úplne zuby. Veľa to sranda, kurník. Naša, keď je zle, tak zatínam zuby, ja myslím na honorár. Áno, áno, áno. Toto je náš kamarát. Budeme ho mať tiež na zábere. Trošku sme nasrali pred pár rokmi. Ale nejde, pohodi. Zaslúžil som si.